Ahojte, dlhšie sme nerobili žiadny unboxing na YouTube kanál, tak pri tejto príležitosti vychádzajú nové karty. To je vždy príležitosť urobiť unboxing od Goal Cards. Je to teda Maxa Liga, prvá česká liga, druhá v poradí. Ako hokejová teda samozrejme. No a my tu máme novinku, je to Retail Box, kde bude 10 balíčkov po 8 kariet. Ideme si to pozrieť, mali by tam byť 2 podpisy, uvidíme teda to plnenie, ako budú vyzerať karty, kvalita ma zaujíma. No a potom ešte na záver si urobíme takú vec v rámci caseu, ktorý obsahuje 10 takýchto balíkov. Je vložená jedna one-of-one karta, ktorá pôjde tomu, kto sa zapojí do breakov práve na Maxa Ligu. Potom medzi všetkými týmito účastníkmi budeme losovať po 5 breakoch, lebo budeme teda otvárať vždy 2 boxy v rámci breaku a jeden šťastlivec teda získa tú one-of-one podpísanú kartu Statistics. Tak poďme na to. A si nejaké tie karty vystavíme. Je to opäť iný formát, keď si spomínate predtým, to bol taký kvázi taký blastrový formát. Tu máme normálne balíčky. Pozrieme sa, ako sa otvárajú, všetko sa za chvíľočku dozvieme. Liga je teda v plnom prúde. Ja to nejako pomixujem. Dúfam, že netrafím hneď podpisy. Tak, ideme na to. Prvý balíček. Ako to pôjde to takto? Aj, je to v pohode. Takže ideme sa pozrieť na base kartu. Jakub Tuma, Litomiežice. Ten dizajn je veľmi pekný. Je to také prepojenie klasického s tým pozadím aj s ľadom, takže je to fotka z hry, ale je to trošku upravené, no páči sa mi to veľmi, aj tieto farby, ktoré reprezentujú tým, takže môžeme ísť na to. Aleš Ježek, Adam Fiala a máme tu prvý insert, Statistics strelené góly. Richard Cachnín, Dukla Jihlava. Tak toto vyzerá, toto je tá farba, ktorú už celkom dôverne poznáme. Ja si ich sa môžem teda aj vystaviť. Mali by tu byť teda aj limitované karty, dokonca v limite do 10, takže to nebude úplne také easy zohnať. No a Klimek, Hejda, prvý Chomutov, Antonín Pechanec. Takže v rámci každého balíka niečo. Ďalej. Indrák, Číp, Riedl. A tu máme opäť Statistics průměr obdržených branek. Martin Michailov. Takýto tiež rovnaký dizajn. A Berán, Kadržábek, Kofroň, Žovinec. Z tej kvality tých kariet mám dobrý pocit. Sú také troška hrubšie ako Sportgo. Taký Zlín konečne. Tak, čo budeme mať teraz? Opäť Statistics. Tomáš Šmerha. Mám pocit, ako keby bola troška iná tá karta, ale možno sa mi to iba zdá. Neviem, či sú teda nejaké v limite, ale pravdepodobne nie, že sa mi to teda iba zdá. Svoboda, Zdráhal, Mareš, Tuma. Myslím, že tento Tuma tam už aj bol. Takže mierna opakovačka v rámci pár balíkov. Ten set má okolo 200 kariet. Teda ten base set. A tu ideme na podpis. A je to teda Radek Pořízek, Dukla Jihlava v limite 9 z 25. To znamená, že toto je tiež jedna z kariet, ktorá je garantovaná na každý box. Je teda garantovaná karta šampiónov z minulej sezóny, teda víťazi Maxa Ligy, ktorí teda hrali baráž, Dukla Jihlava. No predtým teda v tej extended sérii, v tej druhej sérii, alebo už ako to nazvať, v tých blastroch, tak tam sme mali, teraz nie som si istý, či boli limitované, asi nie, tuším nie, boli to inzerty obyčajné.
No a v tejto prvej sérii máme teda podpísané, takže určite pre každého, kto to chce vyzbierať, ideálna možnosť. A konečne nejaký tábor, takže nováčik v líge. A ideme na podpis ďalší. Statistics 4. z 20 je Martin Dočekal. A čo toto je? Litomieržice alebo Třebíč? Ale skôr asi Třebíč. Takže 2 podpisy. Vôbec nie zle. Na jeden retail box. A ešte by nás tam mali čakať teda tie limitované karty. Base 110 goldky. A takisto by v rámci boxu mal byť aj logo. Tak, ešte dobehneme. Balíček. A je to tak. Martin Michailov je v limite 2. z 10. Litomieržica. Tak toto je dobrá goldka. Dobrú goldku sme trafili. Dobehneme. Karty sú veľmi pekné. Kopec zábavy za pár korún. Takže kto máte chuť, máme tu teda ten case, kde je 10 boxov. A ďalšia limitka je Miha Štebich. Třebíč. Konečne teda aj s limitom, teda je to naozaj vidieť, že je to paralelná verzia. Aj odlišná od tej základnej. No a samozrejme potom v tých ďalších produktoch, či to už budú nejaké blastre alebo exkluzívne hobby verzie, tak tam určite bude nejaký iný typ limitu. A ešte tu máme jednu statistics kartu, najlepší asistent Roman Překryl. A Jan Strmeň. Tábor. No a ešte, kde máme to logo, to nás zaujíma, ako to vyzerá. To sú veľmi pekné karty, aspoň to, čo som videl z tých náhľadov. A možno, že bude aj tu, nie, Statistics. Martin Dočekal, Třebíč. Tak bude hádam tu. Dukla Jihlava. Pekná karta. Veľmi pekná. Toto sú naozaj veľmi pekné karty, takže jedna na box. Tiež to nebude úplne také jednoduché vyzbierať. Ani v rámci кейsu ich nedáte dokopy. Takže tým pádom by sme mali teda boxík predstavený. A ideme sa teda pozrieť ešte, čo sa schováva teda v takom кейse. Tady si otvoríme. Si mi to úplne nebude celé na záber. Áno, ja to tu už vidím, že takto nejako tak vyzerá. Tak toto vyzerá, keď sa pozriete tu v strede. Máme to, čo nás zaujíma. To je práve tá one-of-one karta. Takže tento zvyšok si odložíme na breaky. No a my tu máme teda one-of-one kartu, ktorú budeme losovať medzi tých, ktorí sa zapoja do breakov a ukážeme si ju teda presne vtedy, keď dobreakujeme, aby ste boli v napätí. Takže máme one-of-one kartu, bude jedného z vás, to sa zapojí do breaku a my sa vidíme teda pri retail breakoch, blaster breakoch, hocičom inom. Majte sa pekne, čaute.